Dámy a páni, urobím malú odbočku. Považujem stretnutie v Michalovciach za veľmi prospešné. Myslím si, že nastavilo zrkadlo aj pánovi premiérovi Fialovi v Českej republike. My v tomto formáte, pokiaľ ide o projekty dobré pre ľudí, chceme pokračovať. A viete, sme teraz vo veľmi silnej pozícii, pretože ak kdokoľvek nám bude vyčítať, že odmietame vojenské riešenie na Ukrajine, odmietame zasielanie zbraní do zásob štátu, tak máme právo povedať my Slováci. Kto dodáva plyn na Ukrajinu? Slovensko, keď treba. Reverzný tok. Kto pomohol s elektrinou? Reálne s elektrinou? Slovensko, pretože tú elektrinu potrebovali. Kto ide riešiť energetické prepojenie medzi Veľkými Kapušanmi a Mukačevom? Slovensko. Kto ide umožniť občanom z Kieva, aby sa dostali do Košíc na letisko, keďže dnes vojnová situácia neumožňuje používať civilné linky? No samozrejme, že to bolo Slovensko. Kto ide zabezpečiť lepšiu prechodnosť hraníc, pokiaľ ide o prechod vo Vyšnom Nemeckom? Slovensko. To sú konkrétne veci, konkrétne projekty, odmiňovanie, zabezpečovanie techniky, ktorá nemá charakter zbraní. Toto sme prislúbili, lebo tvrdíme, že Ukrajina túto pomoc potrebuje. Ale jedným dýchom opakujeme ešte raz, nebudeme súhlasiť s členstvom v NATO, lebo Slovensko je členský štát NATO a buď na to potrebujete rozhodnutie parlamentu Národnej rady Slovenskej republiky.